máme tu po dlhšej dobe Girl Talk. Vítajte v dnešnom videu a toto video vzniklo v spolupráci so Snacks a bude rozdelené ako keby na dve časti. V prvej časti budem porovnávať dámske produkty na menštruáciu, alebo neviem, teraz som si to ani tak nejako neuvedomila, ako to vám povedať, pretože viem, že takýto koncept sa natáča v zahraničí. I don't really know, proste chápeme sa. A v druhej časti vám odpoviem klasicky na nejaké vaše otázky z Instagramu, kde ma môžete sledovať a môžete sa zapojiť do nejakých ďalších takýchto otázkových videí. Girl talk mám na kanály viac, takže sa môžete pozrieť tuto do karty. Nebude to tuná. Tuná do karty sa môžete pozrieť, je ich tam viac, niektoré sú už že staré veľmi. Ale viete čo, keď si tak spomínam, tak asi sme točili girl talk s Laurou. Asi v júni. No tak to nie až tak ďaleko, ale už je vlastne október, takže asi je. Whatever, nezdržujeme to. Takže jednoducho, odkedy som so Snack začala spoluprácu, tak som začala skúšať ich produkty a dám vám vlastne vedieť, ako mi vyhovujú. A taktiež ich porovnám s inými menštruačnými produktami. A možno aj práve vy nájdete niečo, čo vám uľahčí menštruáciu. A taktiež sme si spolu pripravili zľavový kód, ktorý vám dám sem. Je to zľava na 15%, platí 2 týždne do 26.10. Takže to rozhodne využijte, pretože sa to oplatí. Mala som ich prvé dni škole. Ako prvé som od nich dostala takéto čierne na silnú menštruáciu. Musím úprimne povedať, že vydržali celý deň v škole. Čo v škole ste tak 7 hodín maximálne, niekedy aj 9, niekedy som tam aj do pol štvrtej. Ale mala som taký klasický deň do asi druhej. Akurát keď som prišla domov, tak som sa hneď osprchovala. Všetko bolo safe, nič mi nepretieklo, nemusíte mať už žiadnu vložku. To som aj čítala už v nejakých otázkach od vás, ale k tomu sa ešte dostaneme. A dokonca ani nepresvítajú, takže to je veľmi super. Cítila som sa v nich samozrejme pohodlne, nie je to nič nepohodlné. Takto tuto majú ako keby hrubšiu vrstvu. Dokonca podľa mňa je dosť výhodné, že ich môžete nosiť aj pár dní pred menštruáciou, keď vlastne neviete, kedy ju presne dostanete, pretože vám vôbec nezavádzajú a ak by si to náhodou dostali, tak ste safe. A predtým, ako som ich prvýkrát použila, ich musíte ako keby preprať, úplne asi stačí iba v rukách prvýkrát, aby sa ako keby aktivovala tá absorpčná plocha. No a teraz sa už pozrieme na ich stránku a poviem vám všetky tieto veci okolo toho. Takže menštruačné nohavičky na slabú menštruáciu vám zachytia toľko ako jeden tampón, jedna vložka alebo polovica menštruačného kalíšku, takže to je iba na takú neočakávanú menštruáciu napríklad, alebo tú najslabšiu. Stredná dva tampóny, dve vložky a jeden kalíšok. Ja mám tieto na silnú menštruáciu. Tri tampóny, tri vložky, 1,2 kalíšku a extra silná, ktoré mám tu na, tieto som ešte nepoužila, pretože ich budem používať až tento mesiac. Tieto sú dlhšie a oveľa väčšie a je to dokonca až pre 4 tampóny, 4 vložky a 1,5 kalíšku. Takže na toto sa teším, že si ich dám pekne na noc a nemusím nič riešiť, chápete. Dokonca mám ešte aj takéto v bežovej farbe, ktoré si myslím, že sú ešte lepšie pod aj hoz nejaké šaty alebo tak, keď nie sú práve čierne. A tuto máte vlastne takúto nálepku, že si ich máte stále umyť pred prvým použitím, aby ste aktivovali absorpčnú vrstvu. Presne tak, ako som to povedala. No vidíte, to som si ani nenacvičila. A teda prádlo vymeníte raz za 8 až 12 hodín podľa typu tých menštruačných nohavičiek. Buď ich stačí teda opláchnuť v studenej vode a následne vyprať, buď v rukách alebo práčke až na 40 stupňov, pokojne aj s ostatnou bielizňou. Najlepšie sa vyperú v tekutom pracom prostriedku bez aviváže. Aviváž môže negatívne ovplyvniť absorpciu. Pri praní v práčke je dobré zvoliť miernejší program na pranie, napríklad na jemnú bielizeň. A životnosť absorpčnej vrstvy predĺžite, ak budete žmýkať nohavičky na nižšie otáčky 800 až 1000 a pri praní v rukách absorpčnú vrstvu iba poslačete, takže je to lepšie. A mal by vám cca vydržať až 50 prasých cyklov. Za tú pohodlnosť, za tú istotu sa to určite oplatí, nemáte s tým vôbec veľa práce a dokonca aj šetrite prírodu. Takže za mňa to je veľmi dobrý produkt a škoda, že som ho neobjavila už skôr. Sušičku používať neodporúčame, pretože sa vysokou teplotou materiál nohavičiek rýchlejšie opotrebováva a kvalitu materiálu najlepšie zachováte bežným sušením na vzduchu. Takže napríklad na balkóne, alebo proste iba doma si ich preveste cez asi nejakú skôr iba stoličku alebo tak. Nie úplne na zapnutý radiátor, že? Takže som vám nejako takto zhrnula tieto všetky inštrukcie. Keď som to testovala oproti klasickým vložkám, tak jednoznačne vložky si musíte striedať často. Musíte ich mať stále pri sebe, stále to chodiť kontrolovať a zistila som teda, že koľko vložiek ušetrím, keď použijem tieto nohavičky na jeden deň, teda pol dňa a potom ich vymením napríklad za tie nočné, keď už som večer doma. Potom, keď som to porovnala s tampónom, tak tampón má síce dobrú absorpciu a taktiež vám vydrží
drží dlhšie, ale taktiež je to podľa proste ako máte intenzívnu menštruáciu a tampon som akurát použila tie posledné dni mojej menštruácie, takže už moja menštruácia nebola až taká silná. A takže si to musíte vymieňať, čož tieto menštruačné nohavičky si iba nosíte a máte ich a nič neriešite. Potom som dokonca vyskúšala aj takú tú textilnú vložku, alebo neviem, ako sa to konkrétne volá, ale kúpila som si ju priamo na toto video, aby som to vyskúšala, pretože mi to tiež prišlo ako fajn, že to máte vlastne takéto plátené. Tiež by vám to malo vydržať dlhšie, lenže som zistila, že je to tiež nepraktické, pretože tá vložka nedrží úplne tam, kde má. Posúva sa a nie je to také pohodlné, príjemné, cíti tam nejaký rozdiel a teda najväčšie negatívum toho je, že nedrží na tom mieste tak stabilne. Takže za mňa sú víťazom menštruačné nohavičky od Snugs a to vám hovorím úprimne úplne a je mi veľmi ľúto, že som ich neobjavila skôr. Takže môžete ísť na ich stránku, použiť môj zľavový kód a niečo si objednať. Takže ja ďakujem veľmi pekne Snugs, no a my sa už môžeme presunúť na druhú časť videa a to budú otázky od vás. A prečo som si všimla až teraz, že tie vankuše nie sú úplne rovnomerné. Dúfam, že si to nikto nevšimol, že to nikomu nevadilo. Prvá otázka, používaš Snugs, aj keď ideš do školy? Áno, a práve do tej školy je to najlepšia vec, pretože sa nemusíte strachovať, či nepretečiete, či musíte ísť na vecko počas hodiny, počas prestávky a vždycky proste. Iba ak potrebujete a vlastne si to iba skontrolujete, či je všetko OK a všetko OK je. Yeah. Používaš ich cez deň alebo v noci? Použila som ich cez deň a použijem ich aj pri mojej nasledujúcej menštruácii cez noc. Všeobecná otázka, kedy ti začala menštruácia? Neviem presne, ale myslím si, že to bolo niekedy okolo takých 13, možno 12, ale neviem. Viem k tomu taký príbeh, čo som hovorila v nejakom videu už, ale to bol presne taký ten čas, keď som chodila na tábor a chodila som na tábor v podstate pár rokov na letný detský tábor, hej. Neviem, v akom to bolo presne roku. Aké veľkosti majú nohavičky Snugs? Ja som si brala väčšiu veľkosť, ale na ich stránke si normálne môžete odmerať, ako vám veľkosť treba, takže to si určite pozrite a myslím si, že si v pohode vyberiete také, aké vám treba. Ako si povedala mamke o prvej menštruácii, tak keďže ona mi kúpila vložky ešte predtým, ako som ju mala dostať, tak o tom vedela už dopredu. Ako povedať učiteľke telesnej, že mám menštruáciu? Povedz, že máš svoje dni a nemôžeš cvičiť, pretože ťa bolí brucho, ak teda ide o toto. Myslím si, že tá učiteľka to akceptuje. Všetci vieme, ako nám je nepríjemne v prvý alebo druhý deň menštruácie, takže myslím si, že to nie je príjemné vôbec v tej škole byť a nie ešte to cvičiť. Ako najdlhšie si mala menštruáciu? Neviem, ale mám pocit, že takú otázku som už zodpovedala. Ale naozaj neviem, ja som taká, že ja si to až tak veľmi nesledujem. Ono je to práve že niekedy tak, že ona vám skončí a potom sa zase vráti od 2-3 dní, takže nikdy neviete. Tuto bola tá otázka, či používam teda iba tie menštruačné nohavičky, alebo aj menštruačné nohavičky s vložkou. A teda pointa je v tom, že tú vložku už nemusíte používať, pretože tu majú túto absorpčnú vrstvu. Holíš alebo depiluješ si nohy? Holím si nohy, nedepilovala som si ich ešte a neviem, bojím sa toho, že to bude bolieť, len nikdy som nemala takú príležitosť alebo nejaký dôvod, že by som si ich išla depilovať, ale tak niekedy skúsim, možno a dávam. Keď si dostala menštruáciu, povedala si to sestram, viete, že to absolútne neviem. Nemám pocit, že by sa im to išla hneď povedať. To asi nie. Mávaš bolesti pri menštruácii? Áno, bolesti všetkého, brucha, chrbta a asi úplne všetky, čo si viete predstaviť. Kedy by si chcela mať dieťa? Ja si stojím za tým, že až niekedy veľmi, veľmi v budúcnosti. Akože nie zase, keď budem mať 40, ale neplánujem ešte. Ale viem, že keď som bola malá, tak som chcela mať dieťa veľmi skoro, neviem. Nehovorím radšej nič, lebo ja niečo teraz poviem a potom sa to stane alebo nestane a no, nebudeme tu radšej nič hovoriť. Konkrétne. Existujú aj pre deti ako od 11 rokov alebo len pre dospelé ženy? Tie nohavičky, nemyslím si, že by sa nejako určovali od nejakého veku, proste si podľa tvojej veľkosti objednáš, aké chceš, takže aj keď máš napríklad 11, kľudne, môžeš si ich objednať. Si s nimi spokojná, odporúčila by si mi ich? Určite áno, ako som už hovorila, takže ak ich chcete vyskúšať, myslím si, že teraz je to správna príležitosť, pretože môžem povedať, že je to fakt najlepšia vec na svete. A ešte v kombinácii s heating padom. Taká tá vyhrievacia podložka. Ok, podľa mňa už točím dosť dlho, takže ja už to tu na niekde ukončím. Samozrejme, ak by ste chceli nejakú ďalšiu časť alebo čokoľvek, ak máte nejakú otázku, tak mi dajte vedieť dole do komentárov a ja vám na to odpoviem. Takže nezabudnite využiť zľavu a taktiež, ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber a komentár, pretože viac ako 50% z vás stále neodoberá môj YouTube kanál. Mňa to veľmi poteší ako tvorcu a podporí. Takže tak, majte sa krásne, mám vás veľmi rada a ahojte.